Toto tu je moja kuchyňa. Pola. Toto je vaša nová šéfkuchárka. Marienka Polomková. A čo ja? No tu jej budete pomáhať. Ja? Michelinský šéfkuchár mám byť pomocníkom bufetárky? Počúvaj! Keď sa ti nepáči, tak tam sú dvere. Výborne, toto bude úžasná šéfová. Ďakujem. Mňa síce ľudia majú veľmi radi, ale keď treba, tak ja si viem spraviť poriadok. No tak ja už pôjdem, vy už viete čo a ako, či nie? Spoľahnite sa. Teším sa, čo dobrého mi uvaríte. Tak, a teraz zavedieme koncept a k tomu aj nové trendy. Trendy? Zmeníme celú meničko. Moje menu? No a nie? Aha, že kasoulet, burgiňon. Jej, to sa ani vysloviť nedá, ako si to má hosť objednať. Teraz sú trendy národná kuchyňa. Toto je národná kuchyňa, francúzska, od hora až dolu. No je to, francúzska. My budeme variť slovenské trendy. Ako napríklad čo? Černohorský rezeň, francúzske zemiaky, maďarský guláš. O, bodie! Osoba z Lazu, vy ste prišli zničiť moju kuchyňu. Neboj. Ja keď som varila v bufete na domaši, tak všetkým chutilo. Všetkým. Teraz ti ukážem, ako budeš robiť špecialitku pani šéfovej. A to je čo? Vyprážaný syr s hranolkami.